Čože je to, čo v nás tak váha? Že by roztrasená rovnováha? Harmónia vôbec netuší, čo ľudí tak často vyruší. Vyrovnanosť, múdrosť, odvaha, Bohom je nám daná i rozvaha. Vyrovnanosť v tom, čo nezmeníme. Odvahu do toho, čo zmeniť musíme. Múdrosť skoro ako Šalamún má, Boh nám ponúka i dáva. Maličkých vedie vyššia sila, aby vo svojej veľkosti sa prejavila. Pozor, pádom vraj predchádza pýcha. Pokora tá zas v ľubosti Božej dýcha. Čo pokora pre teba znamená? Ošúchať v kostole si kolená? Napísané je: pokánie chcem, nie obetu. A tak nechystajme si viac odvetu. Pokánie srdca vraj lásku množí, predsa po nej asi každý túži. Ľúbosť tá všetko vie opraviť. Závislosť tela i mysle vie uzdraviť. Harmónia či balans pokoj nám navráti. Vo svojej podstate sme všetci Božie deti. Cítim, verím, viem i dôverujem, že každý je súčasťou vyššej sily. Vieme, čomu sme svoj život podvolili?